Nazdar, nazdar. Bol tu modrý, čierny, žltý, zelený piatok. Je predpoklad, že si kúpil nejaké strašné lastiaky zľave, ktoré by si kúpil v lete takisto v takej istej cene, možno ešte lacnejšie, ale to budeme teraz riešiť. Skôr ide o to, že v predchádzajúcej vízove sme hovorili o tom, aby si každú hodinu spravil jeden drep a každú ďalšiu hodinu o jeden navyše. Matematika je to ťažká, to určite. A teraz tomu drepu je potrebné pridať klik. A návodom na to celé je možno to, že aby si to nerobil niekde na miestach, kde budeš vyzerať za divného, že drepuješ niekde na parkovisku, že si syna, povedz ty, tak bolo by dobré, aby si tie veci, tie drepy a tie kliky robil na miestach, ktoré sú na to určené. A to sú napríklad také workoutové ihriska. A presne tie zobrazujeme v našej platforme Activity Point. Čiže keď pôjdeš na web www.activitypoint.xyz, nájdeš tam miesta, kde môžeš robiť aj drepy, aj kliky naraz. V Kalastiakoch z Čierneho piatku. Dobre, že? Pekný deň, pohybu zdar, serus, čau.